po dlhej dobe opäť na letisku, tentokrát vo Viedni. Ja už sa neviem dočkať, lebo už som pol roka neletela. Smer Malorka. Už som na Malorke a je tu teplo a je už po 5 hodine a stále máme svetlo nejako doma. Ho! A stretla som sa konečne s Barčou. A zajtra začína náš trip. Chystáme sa na prvý výlet takýmto historickým vláčikom, že vraj je to z roku 1911, tak vidíme, že aká bude tá jazda, teším sa. Naša celá cesta trvala asi hodinu a bola dlhá 27 km. A samozrejme nám skontrolovali aj lístky. Trasa vedie cez 13 tunelov, ktoré majú od 30 metrov až skoro 3 kilometre. Po pol hodine nám vláčik zastavil a máme tu takú fotosession. Po príchode do mestečka Soler sme hneď zamierili do miestnej kaviarničky s takýmto parádnym výhľadom. Na miesto raňajok si dávame štýlovo sangriu a potom pokračujeme v našom výlete ďalej. Stáň mi nestupne do hlavy, nie som vypnutá veľmi piť. Ja vždy, keď niekam idem, tak chcem uloviť nejaké ovoce, bola čo si obrať, tak konečne som narazila na opunciu. Len tam si treba dávať pozor, lebo sú tam strašne mňa pichliačky, tak to treba nejakou servítkou alebo niečím jesť, ale stojí to za to. Nachádzame sa pri pramení a našli sme tu taký hrníček. A Barča, že to ide vyskúšať aj z toho hrníčka, tak som zvedavá, že aké to bude. No čo? Chutí? Dobrá, dobrá. Vidíme na to, či dať budú večer bíhať na záchod. Stretli sme aj veľa turistov, ktorí sa vybrali na trek s názvom GR221, ktorý je dlhý viac ako 120 km a trvá okolo 8 dní. Ráno sme si dali takú asi 5 km prechádzku, potom sme začali stopovať a hneď prvé auto nám zastavilo a ešte sme aj tuto sa zastavili na takýto pekný výhľad. Tam ďalké more, takže super, ideme ďalej. Náš prvý stop nás zobral k takémuto krásnemu jazierku, ktoré sme pozerali predtým na mape, že mohlo by tam byť pekne. A tak dostali sme sa sem neplánovane, takže stopovanie je super. Povedali sme si, že nemáme dosť pešej túry, tak sme si dali ešte jednu, že pôjdeme na druhé jazierka. Trochu sme minuli nejakú odbočku a boli sme na zlej lesnej cestičke. Boli sme niekde tam hore a tu sme zbadali jedného uja. On nám ukazuje, že akože tuto je cestička, tak nám pomohol, aby sme tento žľab tu preskočili a prebrodili. Chceli sme nájsť nejakú skratku, pretože podľa mapy to vyzerá, že ešte ďalšiu hodinu máme ísť a už je po obede a chceme sa ešte dostať na taký maják a proste ešte späť odtiaľ, lebo tam nie je možnosť ubytovania, takže uvidíme, kde dnes v noci vlastne skončíme. Ako som sa tak kochala výhľadom, tak sa zrazu iba pár metrov odo mňa zjavil divoký cap. Myslela som si, že na mňa zaútočí, ale našťastie si to rozmyslel a takto odskákal potom preč. Máme taký menší problém. Google nám ukazuje, že by sme mali ísť nejak cez tie skaly dole a potom ako ide potrubie s vodou, to nám ukazuje ako cestu.
Takže sme sa dostali na slepú uličku, ale aspoň tu máme krásny výhľad. Takže nevieme čo ďalej. Asi sa musíme zase vrátiť späť a to bolo asi hodinu a pol. A potom ďalšie 2 hodiny. Takže nevieme. Sme asi nepoučiteľné, skúšame ďalšiu alternatívnu cestičku a nevieme ju zase nájsť. Teraz používame mapy CZ, tak tie by mali byť vraj lepšie, tak uvidíme. No. Vyzerá to tak, že sme cestičku polnú ďalšiu našli. To je už druhé jazierko. Tam niekde je už konečná cesta a tam si musíme nejaké auto stopnúť. Tak nejak sme to dobojovali, tu sa nachádza nejaká cesta. Išli sme cez nejaký súkromný pozemok. Našťastie cez tú dieru sme to preliešli a ideme si niečo stopnúť. No. My máme strašné šťastie, až sem sme to dostopovali a dokonca nás zoberú až aj späť, až na to miesto, kam chceme. Takže darí sa nám, aj keď to vyzeralo všeliak ráno, ale teraz je to super. Dobre, že sme si stopli turistov, lebo ich zaujíma to, čo aj nás. Tak sme sa zastavili na ďalšej parádnej vyhliadke a akože úplne brutálne útesy sú tu. Dnešný deň bol brutálny, proste nás sem zobrali úplne až k moru a našli sme ešte aj parádne ubytovanie s výhľadom na more. Ach, milujem cestovanie. Ďakujem, že ste dopozerali až do konca a už onedlho sa môžete tešiť na pokračovanie. A určite mi nezabudnite dať odber a like. Vidíme sa na budúce. Čaves!